Podľa mňa je to jednoduchá, čistá vec, je to nejaká forma reality, ktorou žijeme, ktorá nás dobieha, ktorej chceme uniknúť. Ja poznám dôverne zemiaky a kopa zemiakov vyzerá úplne inak. A pre mňa je to krajina, jednoducho, pretože keď vysypete zemiaky z vreca, alebo z vedra, alebo z palety, alebo z auta, z korby, tak to je kopa zemiakov, ktorá je často symetrická, má nejaký svoj jeden vrchol. A my sa ale tu ocitáme skutočne v nejakej, v takom modeli krajiny, kedy tu máme viacero horizontov, že diváctvo pri pohybe, ak je pozorné, tak môže pozorovať, ako sa mu menia tie horizonty. A to je niečo, čo poznám z plenéru, z mojich prechádzok po krajine. A to je niečo, čo mám rád. Krajina je niečo veľmi základné a dôležité a je to niečo, v čom sám seba si uvedomujem, že sa ako človek som vo vzťahu k Ukrajine, k zemi. Že pre mňa je to nejaký základný vzťah a je to určitá forma existencionalizmu a uvedomovania si samého seba. To je pre mňa krajina. Na tejto výstave je upriamená pozornosť na zemiak ako na nejaký symbol, ako na nejaké východisko, ako na nejakú podstatu. A ten zemiak, alebo tá inštalácia Zemiaková krajina, ktorá je tu za mnou, tá reprezentuje tú realitu. A tie kresby, ktoré sú na poschodí, ktoré môžeme vidieť ako v tej linke, tých 365 denníkových kresieb, to je vlastne výber z kresieb od roku 1998 až do jesene 2024, tak ten reprezentuje možno ten sen, to snívanie, to blúznenie, tú fantáziu. Ja som veľmi rád, že sa nám podarilo vlastne do toho priestoru tie kresby integrovať takýmto horizontálnym spôsobom, že tu máme tú čistú líniu, ktorá nejakým spôsobom aj komunikuje s tým priestorom. Mnohí vnímajú zemiak aj cez tú inštaláciu, ktorú tu mám, ako plodinu, ako niečo, z čoho sa robí jedlo. Že je to nejaká základná plodina dokonca, kvôli ktorej môžeme prežiť ťažké časy a tak ďalej, ale ja vlastne sa nepozerám na zemiak ako na to jedlo iba, že zemiak je pre mňa skôr nejakým ako atóm v zmysle Slovenska a nejakého kódu. Neustále sa tu bavíme o tej snahe ako zbaviť sa toho sedliactva, ale stále sme tí postsedliaci, ako to Juraj Buzalka napísal v knihe. A stále s tým bojujeme. Stále jasné, že máme aj vysokú kultúru, posúvame sa, ale potom opätovne to padne, opäť sa to prepadne do tých zemiakových jám. Myslím, že vtedy aj v roku 2008 vznikli tie kresby, kedy som začal využívať v kresbe tie klíky k tomu, že som ich začal vetviť smerom ako keby do tých dvojkrížov a že začali byť ako úplne priamočiare a ideologické. Pre mňa je dôležité to, že pozrieť sa, že z čoho to klíči. Že tá ideológia ako keby, tá ideológia vyrastá ako keby z tej hľuzy, a ktorý, ako vieme, že buď sa zje, alebo zhnie. Pre mňa je to ako nejaká reflexia. Tá by vlastne neexistovala, keby nebolo predtým to pozorovanie a prežívanie. Tak ja to vnímam, že tie kresby vlastne hovoria o všednostiach, o tom, aká je doba. Že keď sa na tej výstave pozrieme na tie kresby a to rozpätie rokov je od 1998 až po dnes, tak ja tam čítam tú dobu. Viem približne, že kde som vtedy bol, čo sa približne dialo. Tu máme napríklad kresbu, tá nie je až tak stará, z 11. novembra 2020, ktorá sa volá Drevo, hlina, železo. A je to vlastne drevo, hlina, železo.